Ideme si vyskúšať losý test, alebo teda vyhýbanie sa prekažke. Idem pri rýchlosti 60 km za hodinu. To je taká približná mestská rýchlosť reálna. Nie som v režime šport, som v normálnom režime. A teraz. Úplne bez problémov som sa vyhol prekážke. Riadenie super, podvozok to zvládol. Auto nie je rozkymácané a pekne držalo stopu. Akurát keď som sa vracal naspäť, trošku ukázalo nedotáčavosť. Dobre, idem teraz pri rýchlosti 70 km za hodinu. Takže sa musím rozbehnúť na takú rýchlosť. Dobre. Wow, super. Auto, teraz som jazdil s Hyundai Mi 20, nechcem nejakým spôsobom kritizovať, ale vyletel som do Kuželov, kde s Opel Corsa som to zvládol, takže skúsime zvýšiť rýchlosť na 75 km za hodinu, alebo dáme 80, vyskúšam. Dobre, 75. No, toto už bolo. Len tak, keď som sa vracal naspäť do svojho smeru, tak auto už bolo nedotáčavé, ale taktiež si myslím, že zvládol by som sa vyhnúť prekážke. Teraz to dám teda do 80-ky, musím si cuvnúť. Dobre, povedal som kameramanom a ideme na to. Wow, musím povedať, že veľmi, veľmi super, pri 80 km za hodinu som dokázal zmeniť smer a dokonca ešte lepšie sa mi s tým jazdilo ako pri rýchlosti 70. Dobre, posledný krát nebudem to preháňať, aby som to opľu neroztlkol a nezodral gumy. Takže rozbehneme sa, uvidím na akú rýchlosť sa dokážem rozbehnúť. Super, perfekt. Musím povedať, že Opel má fakt dobrý podvozok a s týmto podvozkom a s týmto riadením, nebol som v režime šport, sa dokážem vyhnúť prekážke bezpečne, a to pri rýchlosti 85 km za hodinu, čo je, si myslím, že fakt pecka. Zdá sa mi, že magazín km77.com urobil s Daciou Duster, nie, s Daciou Sandero 72 km za hodinu losy. To samozrejme máme inú drahu. Poďme si niečo povedať o tom, aký je tu podvozok Opel Corsa na bežné jazdenie. V predchádzajúcom zábere sme skúsili losy test. Auto zvládlo celkom zaujímavú rýchlosť. No a teraz idem cez taký klasický petržalský spomalovač, kde na tom spomalovači je prechod. V rýchlosti 10 km za hodinu prejdem. Auto celkom zaujímavo filtruje nerovnosti, prešiel som cez kanál, odlučnenie podvozku je na dobrej úrovni, samozrejme väčšie priečne nerovnosti budú počuť do kabíny, prejdem teraz cez retarder v rýchlosti 30 km za hodinu a nebolo tu počuť nejaký extrémne zlý zvuk alebo hluk. Teraz prechádzam cez ďalší prechod, pred ktorým je prepadnutá cesta.
idem 14 km za hodinu úplne bez problémov, bez nejakého výrazného hluku v interiéri. Čo sa týka teda odlučnenia, musím povedať, že podvozok je veľmi dobre odlučnený. Ďalší prechod, alebo teda retarder, úplne tichú linku sme prešli cez kanál. Aj to filtrovanie tých nerovností je vzhľadom na triedu na celkom dobrej úrovni, takže nejakým spôsobom to nemôžem kritizovať. Čo sa týka rýchlej jazdy, tak sme si povedali už v predchádzajúcom zábere, že podvozok je na dobrej úrovni, ale hlavne ten podvozok je tak dobrý, že ja sa dokážem bezpečne aj pri rýchlosti 85 km za hodinu vyhnúť prekážke alebo teda nejakému nebezpečenstvu na ceste, napríklad neočakávaný vstup chodca alebo cyklistu, kolobežkára na vozovku, alebo keď mi vozidlo nedá prednosť, ja sa mu dokážem veľmi dobre vyhnúť, čo je zase super. Takže vidieť, že Opel Corsa má výborný podvozok. No a na záver si vyskúšam parkovanie s týmto autom, už som si ho vyskúšal veľakrát, aspoň sa môžeš pozrieť na to, ako parkujem. Takže nacúvam veľké spätné zrkadla, takže vidím, dám trošku pozor, aby som nešuchol elektróny, lebo by mi to dali zaplatiť vopli. Tu som trošku do jamy buchol. Takže aj parkovanie s korzičkou, ako to povedal bývalý politik a premiér Vladimír Mečiar, odišiel som s korzičkou, takže ja som zaparkoval s korzičkou. Takže vidieť, že Opel Corsa má dobrý podvozok, či už na agilnejšiu jazdu, vyhýbanie sa prekážkám alebo nebezpečenstvu na ceste. No a ten podvozok je napriek tomu stále v rámci pohodlnosti, je dobre odlučnený, takže vidieť, že Corsa má dobre zvládnutý podvozok.